V zime zahreje, v lete chladí. Reč je o tejto energetickej štole, ktorá je vyrobená zo špeciálnych vlákien. Je to germánium a ďalšie zloženia. Ale čo je na nej úplne úžasné je, že vyžaruje infračervené žiarenie a tým pádom stimuluje cirkuláciu krvného obehu a dokáže nás krásne zahriať, ale zároveň aj energeticky dobiť. Takže ľudia, ktorí sú unavení, vystresovaní, cítia napätie v krížovej alebo v krčnej oblasti, v chrbtici, táto štola dokáže naozaj rozprúdiť krv, prúdenie a pouvoľňovať bloky, ktoré tam sú. A v čom je pre mňa úžasná je, že dokáže naozaj, ak vás bolí hrdlo, viete si ju vlastne obtočiť okolo krku a na druhý deň máte po bolesti. No a je to zároveň krásny modný doplnok, takže ženy určite sa potešia. Dokonca máme žienky, ktoré si z toho dali ušiť šaty obojstranné. To znamená, že z jednej strany to chladí, z druhej zahrieva. Takže viete ich využiť aj v lete na horúce letné dni. No a v zime krásne zahreje krk a vlastne celé ramena. Okrem toho, že naozaj dokáže vám rozprúdiť tú energiu v tele. O tom je tradičná čínska medicína. Pracuje s našimi meridiánmi a našou energiou. No a úplne, čo by som chcela dodať, je, že je v 3 farebných vyhotoveniach. V tejto krásnej korálovej, potom v šedej a v nádhernej modrej. Takže ak budete chcieť vedieť viac info, alebo možnosť, ako sa k tejto štole dostať a aké má ďalšie ešte vlastnosti, tak mi napíšte správu alebo nechajte koment.